Spit, spit. Neviem, kam pri ďalšom partie 3 kilometri, než čo vím, čo sa deje, jak to je možné? Ty dávaš geoder skoro ako v decembri, čo? Áno, hopci, nejako som mal chuť trápiť sa, mal som taký príjemný večer, povedal som si, že už je na 30 stupňov, mám tu vnútri tiež asi 35, ideálny čas nasrať sa, spočiť sa poradne. Jak sa ríka, keď máš moc dobrý deň, otvor si geodeš, doster si ho. A preto som tu zas. Na Instagrame som dal anketu, či chcete geodeš alebo novú sériu rageovaciu, aj tá sa ešte chystá, najprv dáme geodešík. Odštartujeme to dneska, či Dejadlocket kedy? Nie. Ináč ja som dement, som mal parádnu formu v decembri a som to zahodil. Zase pol roka nehral. Nevadí. Oštartujeme to levelom s Remikou, Dead Level Again. Ak ma poznáte, pozeráte, tak poznáte sériu Dead Level Again. Jedna výborná mobilná hra, celkom ako ma chytila. Ak ste videl, pozri si, odporúčam. A normálne taký typek vytvoril tomu aj level geodeši. Zase to je jeden z tých zaujímavých spravených levelov. Dúfam, že to bude prča, pomená to a dáme si potom ešte dáčo. Na zastratie, vieš, na zastratie. No ukáž sa. Player 1, player 2, zase to ovládanie divné, no. Máš normálne ako level. Takto vyzerá tá hra. A teraz takto chodíš doprava doľava, hej? Plain and simple. A čím skáčem? Čím akože skáčem? Jump by holding one side and tapping the other? To už jak je spravené, ty vole. Čo? Normálne hraš Dead Level Again Geodeshi. Tam ide o to, že máš stále ten istý level, ale furt je v dačom iný. Pozeraj, strat je v dačom iný. Zabiješ sa a ideš odtiaľ to, hej? Čo? A toto bolo tak, že proste máš skočiť a znova. Try more, ako ten nadpis si napovedá a teda to pecka, back, to znamená, že mám ísť naspäť. Toto je ako, ja si to pamätám, ja som to jednotku hral asi 2 roky dozadu či kedy. A to proste pamätáš si ja z toho. Think before you act. No, nemáš tlačiť, lebo pozrieš sa? Zamyslíš sa, je otvorené, už je otvorené, tak ideš, ale toto je správne v geodeži, to je taká pecka. To je taká pecka, press harder. To bolo ako? Že to máš skapať, nie? Či? Nie, to bolo, že máš skočiť z výšky, do faka, strašne sa to sprosto ovláda inak. To bolo nejak, že máš skočiť z výšky a je to tam, press hard. Výborne spravené. Don't trust your eyes, never svojim očiam, to bolo tuším tak, že tie dvere boli otvorené. Áno, wow, sometimes you are Mario. To si nepamätá, jak to bolo. To bolo, že máš ísť nejak dole da kam. Víš, jak Mario, víš, chápeš, že ja už neviem, že máš čuk... Áno, toto. Ja som to už úplne zabudol, to bol na náhodu som dal stay on it. Časomiera 50 sekúnd, ostan tam, ostávam tam. O, otvorilo sa, okej. Okay. Čo? Tam nechať svoju mŕtvolu. Originál v tej hre vždy tá mŕtvola ostane ležať. Tak skúsim, či to pôjde tak, že boom, že vyskočím a... A nie. Ja nechcem ísť znova. Haló. Možno mi si tu hore, že mám ostať. Mám 10 sekúnd, do faka už aj. Stay on it. Ja neviem, čo mám teraz robiť. 1-0, koniec. Skúsim ešte raz. Ale výborné spravené. No mám spomienky na Dead Level Again jednotku. A v geodeši. Ja mám tak rád, keď im spraví proste takúto fajnovicu v geodeši. No aj píšte mi, ak máte ešte nejaké iné série v geodeši. By som natočil aj tie levely, lebo to je ako, vieš, to je pre mňa úplne cool. Moju sériu, ktorú som točil, hrať v geodeši. Čo všetko ešte je spravené, čo aj neviem. Pečičky. Ja som nadšený z toho. Štíval, dopotený som, len som začal. Som toto vychladil asi hodinu krímou. A aj tak to je teplo, jak v hriti. Tomu sa nevyhneš proste. Úplne hnusne tu je. Bol toto. Aha! Nemal som nič robiť! Ha! Tuto sa si mám zabiť, nie? Just give up. No? A? Nie? Čakaj, ale však... Však dvere sú otvorené. Aha, lebo som sa zabil, tak sa otvorili dvere. Toto je peckovo spravené. Také spomienky. Fill the gap. Naplň dieru. Akú dieru? Ja tu dieru v nadpise. Tu dieru v nadpise. To je pecka. No poj, už sa na konci, či ešte nie. Right place to die. Čo? Akože tu mám zomrieť, hej? Či? Tu mám zomrieť. Ja sa nepamätám, vieš ako úplne presne. Tu mám zomrieť. Áno, tá sa má zomrieť. OK, tak poď 20 sekúnd, za to stíham. Poj, push. No poď, to musím potlačiť jednu vec. 15 sekúnd, baba, ja nechcem ísť znova. Prosím, koľko ešte levelov? Limited jumps? Jeden, druhý. To fucka, ja som to nestihol. To je strašne načas, dementná hra. Fucka. To speedrun musí byť normálne. Ty bol už mokrý stôl zo mňa. To je rôza toto v lete točiť. Prečo si nechám rageovačky na leto? Idiot. No už som leveli 13, pome. Limited jumps, to bolo ako? Hop. Možno iba obmedzené skoky mám, hej? Dúfam, ešte jeden mi to dá skok, poď. Není. Ja sa musím dostať tam hore. To bolo nejak, že... Už to je otvorené? To je ako nedokonale spravené, že tá tlačica sa raz tlačila, zomrem a je slačená. Šaby, dorče, šaby. Že sú slabé? No, rozbito. Rozbi tie dvere. Čo je šabí? Ja neviem, čo je šabí. Pohorím kvôli mojej angličtine na strate.
Ten level, kero, na náhodu som to dal peckový level, fakt super autor, peckový, výborný. A poďme sa nasrať, nehral som to pol roka. A dopotili som už potom to, toto bol hard. Som si ríkal, ako najlepšie odštartovať. Po pol roku geodeš, čo neviem, koľko dlho mi vydrží. Ja nesľubujem, že teraz bude geodeš, hej? Ako nejakým weekly démonom. Medium, prosím, nie, to nie, prosím, že je tam easy, že je tam easy. OK. Outlive, Danner, Vykry Demon. Treba meriť vysoko, nebudeme sa zdržovať nejakými slabými levelmi, proste ideme rovno Easy Demon. Ako som na to po pol roku nehrať? Snáď na čo ostalo? Poďme na to, poďme, cuk, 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 ideš, a tam jedna, o! Wow, wow, tak to som ríti, to je čo? Taká hudbička dobrá, ale to je také akčné, že ja nestiam vnímať, čo je, hop, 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 what the fuck, hop, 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 tam ukáže šípky, šípky si pamätám, že vždy bolo to, čo ťa posúvalo, šípky si musel vnímať a šípky ti vždy pomáhali, hop, hop, šípka, šípka, orp, hop, hop, orp, šípka, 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 to tam mi chýbalo, no, ani nie, fakati, prečo som začal démonom, prečo som začal démonom? No do fucka, pomaly ale isto. No, to je pavúk. To ja poznám portále. No! No! Let's go! To musím dostať do paprče. To sa nezabúda, hranie geodežu, to sa nezabúda. Pozeraj, už si idem. No do fucka ti aj! Moje oči nestia vnímať. Moje oči sú strašne spomalené, ako nezvyknú teda takýto pohyb. Chápeš, pol roka to nevideli. Fucka už. Ja som taký nastratý na seba, že som to tak dlho nehral. Zasačím vám tie stavy, že som na starte na sebe, že toto som mohol vedieť, to je úplne easy, ale neviem to, bo som retard. Fucka. Mohol som to až tak zabudnúť? Až tak som to mohol zabudnúť strašne. A som si vybral zrovna blikajúci za straty level, kde nič nevidím. Ja potrebujem praktiz, ja to neviem, ja to nevidím, ja nevidím, čo mám robiť. Aj sa z toho zoserem, kde odeš, prosím, je tráma. Prosím už, aj vyhraj ma, tento level zabolí. A tyčko sa mi dopočí, toto potrebujem pochopiť. Čo to mám robiť? To mám stlačiť ten orb, alebo tam musím stlačiť ten bielý orb? Aha, na šlahene. To je ten z tých levelov, čo vyzerá pohodičke, ale tam máš toľko skrytých vecí, čo máš tlačiť, že to ani nestíhaš, to ani... Aj sa zosereš sa z toho 4 krát, kým to prejdeš. Fuck, a to už teraz sa mi nechce. To bola chyba, toto bola chyba. Ja neviem ani jazdiť na raketke. Ty, fo, toto je moc. Teraz je easy čas, ale tam triple. To, čo, to bude hudbička dobrá a tu je taká čilovica, čilovica, pohodica. Okej, okay, ja to na praktisne, chlopci, ja to dám. To je chalange. Tu neviem, čo mám spraviť. Tu keď sa nehybím, tak skapem. A keď skočím, tak skapem. Tam je nejaký orbis, to tento, aha. To sú také neviditeľné orby, že ma aj klepne. To je moc nezlé, toto bude moc ťažké, bože, tu musíš tak dať orb, tu pustiť, potom ideš na toto a sa mi prichláča, blikačky a nevidíš ani govno, toto je moc, ojojojoj, trápenie, kus. Mi vykrúca mi oči normálne, mi vykrúca oči. To je čo? To bolo intro? To bolo celé intro. Sračka. Toto hen pozeraj, aké to je úzke to je. Úzke to je. No, outlive. Tu ti ukáže šipky aspoň. Ďaká bohu za ne. A toto je zas čo? Toto je zas čo? Kde je tá easy časť v tomto démone? Prečo to bolo easy? Proste mne chýbali rageovacie hry. Potreboval som po pol roku naplniť svoje rageovacie srdco. A ja som spokojný, vieš, ja ti ríkam, ja sa rád trápim, ja som samovrach. Ja sa rád ničím. Mňa to ničí aj naplňa zároveň, proste toto. Ničí aj naplňa zároveň, tam čo som mal robiť? Asi nič alebo čo? A za portálom klikači, jak to bolo. Ale tam skapem. Fakati, už aj. Túto časť by som zakázal. Aha, začnám chápať, tu musíš držať a raz, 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 dva. A drž a raz, dva, raz, dva. To je stračka. A drž a raz, dva, raz, to je, nechápeť, prečo tak funguje, ale funguje to. Ale nie vždy. To som len v polke. Bože môj. Jo, ešte ostrú šípku mi sem šláhni, málo mám toho. Ešte mi nalož. Duplu, poprosím, ešte duplu. To je moc, to je moc, to je moc. Čo je veľa, to je málo. Geodržiaľ najvác. Toto nie. Šípka ostrá, takáto dlhá, poriadna, fajná. Díky. Toto má ako celkom ničí kvalitne, táto ostrá šípka. No, mne už kus grcno z toho inak. No, pchy šup, už dúfam, že chill po 60%. Už toho bolo dosť.
250 pokusov tu máme. Prosím, pohoda, hop, hop, nie. To nekončí. Tu si raketka, UFO a pavúk zrazu. Ja, keby som toho nemal dosť. Tam random klikáš iba. To je ten štýl, kde nabehneš a iba klik, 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 klik. Tam je strašne veľa portálov, čo ti mení prostriedok a ty nestiaš vnímať, čo sa deje. Raz si UFO, raz si cirkulár a potom si začal úplne iné. Ja som z toho zle. Toto není easy demon. Tu nechápeš, čo máš robiť. Zrazu ťukneš, vylezie orok, ktorý tu nebol. Všetko bliká zrazu. Nie je zle. Toto ak dám, tak ani nepochopíš, čo sa tam dobre deje. To sa nedá pochopiť. Tam nevidíš, čo sa tam deje ani porádne. To je na porazenie. Toto vymýšľal psychopat. To je tak šialený level. Ohavný, hnusný, škaredý, špatný. Fuj, fuj, grcám, pozeraj sa na toto. Fuj, čo to je zase? Fuj, fuj, fuj. Ja nechápem, čo robím. To má ešte bossa. To sa nechceš postrať. Ostrá šipka na 90%. To si robíš srandu. To je koniec, hej? Nie je zle, fakt je zle. Ja sa znovu musím natrénovať praktice, celé poznáš ma. Nech ma aj chlepne. OK, 15%, posúvame sa dalkam, ale toto je hroza, ten začiatok, to je... 1 z 15 mi vyjde. Z toho prepínam to z tých blikačiek. To je toľko možností, kde umre tom tlovi, to sú na každom kroku, všade. Do tejto časti to je v pohode, ale odtiaľ toto je... Čisté peklo. To ma porazí. Pardon, nie je to pohode. Je to hnus. Ale o tejto časti to je úplne extrémny grc. To je strašne napresno. Všetky tie orby potriafať. Na porazenie. Bum, bum, bum. A prepojí všetko v hlave. A skapem. Okej. Okay. Už postupne pomaly to. Áno, už sa spája. Chlopci, naučil som sa, že najlepšie je po začiatku sa proste vyspať na to. Nechá sa udržať. A vrátim sa k tomu, ale už to začne mať v hlave. To je dobré. Chlopci, prešli 2 dní a ja som späť. Medzičasom sa stala jedna úžasná vec. Ja tu mám fotku s Dr. Maxom, Level Up Your Game, tak došiel mi medzičasom balíček priamo od nich, takýto fajnový. S produktami, ktoré zlepšujú koncentráciu, sústredenie, zrak, oči, nos, ústa, všetko. Proste level upujú tvoju hru, boostujú ťa. Tak ja som si ríkal, ty vole, to musí byť znamenie, keď počas toho, ako točím Geodeš, mi dojde takýto balíčok. Nevyskúšaj to. Takže budem boostnutý, mám tu ginko na koncentráciu, mozek, energy, na srdiečka mi nepuklo, lebo pozrie, aký mám tep, normálne tepomer máme, chlopci, pridal som tu aj tepomer, som pridal konečne geodešu. Mám to okolo hrudníka, konečne máme geodešu tepomer, to sa už strašne dlho také trača spraviť a bude to strašne zaujímavé vidieť, ako im pôjde tep na normálnom pokuse. No, tady srdiečko a zrak, dúfam, že mi to pomôže, šláhneme si to a zerveme to. S tým to aj deadlock, keď pôjde. Ríkam ja. Takže díky Dr. Max za podporu mojich gamer skills. Šubotám. No a poďme to zervať. Now I am ready to beat this demon. Ešte som taký mimokamerný, rýchly praktis, lebo 20 to nehral. A potom to zerveme, chlopci, ak nič. Nemám problémos. Ty debilos. Ja som by som mal dať do faka to ZAX dole, nie? Čo to tu robí vôbec ešte? Hide practice buttons. Pome už. Sa mi to hlavne usporedalo. Som boostnutý. Teraz to treba dať. Ja som to úplne zabudol do faka. Daj mi minútku. A fakt je takto zostupom to ľahšie. Už sa mi to usadilo hlave. Už to stíham lepšie vnímať. Aj som sa vysmal fajn, no dneska to zerve, chlopci. Dneska alebo nikdy. Toto je tak ťažké. Ja to nechcem urať. Táto časť je strašne ťažká na zapamätanie celej tejto časti. To mi tak robí nervy táto demetná časť. Faká už, aj toto mi bodaj zmizlo z tohto levela. Toto ma zabije. Toto ma tak ničí, toto robil nejaký idiot. Okej, okay. Poďme na ostro, chlopci, je to strašne hard na sústredenie, maximálny level a toto bude zaberák, ale poďme skúsiť. Pozlipa tie všetky časti, hej, s tou hudbičkou. Poďme, mám to v hlave, poď na to, vím čo, dáš to. A to sa nedá komentovať, lebo sa tak musíš sústrediť, že to nemôžeš ani komentovať, tývo, to sa nedá komentovať, ale musíš sústrediť, proste je čisto sústredenie. Tu je toľko vecí, čo bliká na teba, čo ťa chce zabiť, že to je neuveriteľné, taký ten level som zlo nehral. To není easy demon toto proste, to poznám. Paj, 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 ajdeš. Aj do faka, tam dobre, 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 pôjde to, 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 pôjde. Čem už na 100 večku ideme, už to stúpa. No dočka na koncu, bude 150. Paj, paj, paj. To faka, zas takisto. Už sa to dostáva, normálne cítim, že to pôjde proste. Táto hra je návyková, normálne taj ten pocit, keď na čo prejdeš, je to aj jak droga, to fakt jak droga, preto sa k tomu furt vraciam v tejto hre, to je droga, zastratá droga táto hra, poď, faka, už viem, ja sa potrebujem spojiť tie časti, poď, faka, tam je tá úzka časa, už to pôjde, už sa im poťa prsty, tá hudba je ale super, úplná pecka, hudbička je level k tomu, čo si,
No, intro je tam a pohoj! A ideš, máš to natrénované, ty debil. Nad polovicou! Ideme! Oh, bá, to sú stresy. Už ideme na 120, vidíš, na 120 a ideme. Už to ide. Ty bol, teraz sa vyťahne na 130, ja mám nejaké opazené srdco, počúvaj sa. No faka. Jedeme, posúvame radice. Ty vole, toto je... Spoznáme vlastne srdca, ten tep sa zvyšia až kúsok neskôr. Ale ten najťažšie čas ma už to len čaká do faka. Faka, zase. No! Však to som cvičil teraz. O, do faka. Yes, I do. Minutes later. Čo je za zle? Faka, ešte jeden praktizolo ma klepne. OK, mám to, poď už. Tak poď, aký je problém? Aký je problém? Ja už nemám problém. To už prejdem. Zrvem. Hovorím, idem. Ozem si to praktisov a ja... Pohoj! To je koniec levela, na prvý krát, to je koniec tohto posratého levela, tam už iba tá ostrá šípka rovná. Rite, rozbil som si asi ruku práve, je mi zle. Na konci, tam už iba tá ostrá rovná. To už horšie ako toto je iba zabiť celé tie ostré šípke, to nechcem zažiť. Faka, na prvý krát všetko. To už dáme. Ale bolí ma tá ruka strašne. Kde záďu? Minutes later. Faka! Kde záďu? Minutes later. Ja som idiot! Jeden skok som zabudol. Na konci, už ideme. Už si idem. Ja som taký kus idiota z prostého, že ja sa ani už nenervujem. Keď mi čo ani teb nestúpa, lebo to už som, moja hlava vie, že som idiot. Čo som spravil teraz zle? Listen to me. Suck! In the jungle.
Cuk. No, je to tam. Pane Bože, útrapy a des, útrapy a des. Je to tam, ďakujem krásne za pozornosť. Zabijak po pol roku, ísi demon. Ma skoro zničil, to je medium minimálne, chlopci, like, ďakujem, daj mi tú odmenu a chod do faka, choď, zmizni mi z očí, zmizni, už to nechce vidieť. Chlopci, ak sa páčilo, like, odmeri zilačky, tením sa z toho strašne, ten pocit ide dnu. Majte krásny deň, ľuč sa s vami, Vipka, čus. Už to v živote nechcem jeden level. Už to nechcem jeden level. Jaj, F9.